Prepáčte, ale žiadne telefóny na iske. Pardon, pardon, ja už to vypnem. Mami, mami, choď zavolať babke. Dobre, ja sa hneď vrátim. Už môže? Mama hovorí s babkou, takže máme aspoň pol hodinu. Fajn. Už si v pohode? A čo tá Kérka? Tá Kérka je fuč. Ale bude mať na mesto toho jazvy. Hej. Veď nevadí. Potom si môžeš dať ďalšiu. Ja už asi ďalšiu nechcem. Čo? To prečo? Veď ma to skoro zabilo. Tak ja neviem, asi tetovania nebude úplne pre mňa. Ale jasné, že sú. To musela byť iba náhoda. Čaute. Čau, Dodo. Ty čo tu robíš? Jasmine mi hovorila, že sa ti to moje dielko trošku chytilo, tak som ťa prišiel pozrieť, či si v pohode. Chytilo, ale sa to stáva, že vraj. Pri tetovaní dochádza k poškodeniu kožného krytu. No a to je vstupná brána pre infekciu. K jej zavedeniu mohlo dôjsť počas tetovania, ale aj nesprávnou starostlivosťou, takže na to, kto za to môže, už asi neprídeme. V každom prípade by som druhý pokus neriskoval. Nie, nie, pán doktor, ja už som si to rozmyslel s tetovaním. Dobrá voľba. Máte 2 minúty. Potom na vás pošlem vrchnú sestru a tá na vás taká milá nebude.